Takže len odlož ruku dozadu vo veľkom kruhu, uvoľni vpravo dole a pusti loptičku. Chápeš? Len strácaš čas, Ragi. Ach, daj čas. Takto? Áno, presne tak. Jax! Toto som naozaj nechcel urobiť. Gengel, si v poriadku? Prečo to vždy musíš robiť? Povedal som, že to bola nehoda. Neuveriteľné, si neuveriteľný. Hej, Gengo, myslím, že mám niečo, čo sa ti bude páčiť. Totálne nemožné. Jax! mňa. Neviem, či to bude fungovať, ale vyzerá približne rovnako ako tá tvoja. Najlepšie na tom je, že je z plastu, takže sa tak ľahko nerozbije. Vyskúšaj si ju. No, ako sa cítiš? Cítim sa normálne. Akože v dobrom. To je dobre, nie? Áno, ďakujem, Zúbl. Čo sa to tu sakra robí? Ty rozdávaš svoje súčiastky zuby? A čo ak áno? Ty aj tak žiadne nedostaneš. Sakra, asi nikdy nedostaneš ten roh jednorožca pomny. A kedy som o tom niečo povedala? Myslím, že roh by ti pristal. No je to možné. Povedal niekto dobrodružstvo? Nie. Dnešné dobrodružstvo je prekliatie bláznivého psychopatického mesiara. Presne tak. Ľudské mäso je po stenách a páni moji, je to príšerný smrad. Je na vás, Dobre, aby ste... počkaj. Môžeme už skončiť s touto hrôzou? Prosím, naozaj nechcem, aby to dopadlo ako minulé. Čo sa stalo minule? To bol ten vytvorený pre mňa? Bola tam taká strašná vec s anielskou hlavou. A keď sme sa vôbec pokúsili brániť, poslali nás do pekla, kde sa zlé duše pokúšali zamoriť naše tela. Bolo to zlé. Prečo si myslel, že by sa mi to páčilo? No, keď viete všetci tak kritizovať, prečo nevymyslíte niečo vy? My to robíme. Kedy si sa naposledy pozrel do schránky pre návrhy? Vlastne som úplne zabudol, že ju máme. Vedela som to. Máme schránku na návrhy? No, v podstate nemáme. Bublinka, upchaj to. Ne. Čo tak dobrodružstvo, kde sa Zúbl zmení na piňatu a všetci sa striedame v jej rozbíjaní? Ten je môj. Že ma to neprekvapuje. Poďme na dobrodružstvo, kde Jax nemôže rozprávať celú dobu. Skutočne zraňujúce. To ma teší. Môžeme si vybrať nejaké, ktoré je viac normálne? No, ja neviem, čo je pre vás normálne. Dajme si také, kde všetci pracujeme vo fast foode. Je to normálne? Kto to písal? Áno, to je celkom normálne. Skvelé! To znamená, že dnešné dobrodružstvo je poctivá práca v hlúbej reštaurácii. A ty môžeš byť manažérom smeny. To si naozaj nemohla vybrať horšie. Správne, dnes si ukázala dostatok vodcovských schopností byť dokonalým manažérom smeny. Samozrejme. Už teraz dostávam veľa nápadov. Haha. To bolo zvláštne. Tak, fajn. Uvidíme sa, keď to skončí. Čo? Už zase? Nebudem zbytočne otročiť pre zábavu. Mám nápad. Toto by som mohol vynechať a Zúbl by mohla ísť miesto mňa. Tak toto nefunguje. Skvelý nápad, Kinger. Bude pekné mať ťa na palube, Zúbl. Čo? Robíš si srandu? Mňa nikto nebude nútiť do nejakého hlúpeho dobrodružstva. Už môžeš mlčať. Myslím, že by som tomu mohla dať šancu. Byť manažerom zmeny bolo mojou prácou. Tak na čo čakáme? Pripravte si protišmikové topánky, pretože ideme do hlúpej reštiky. No, asi by som sa mala dostať do manažérskeho režimu a všetkých vás nakopnúť. A teraz, keď všetko funguje, poďme do práce, decká! Och nie! Vyzerá to, že som zobral ragatu a šmaril s ňou do smažiarne. Ach, nie! Nič také sa tu u nás nemôže diať. A čo s tým urobíš? Zavoláme na vyššie vedenie. Prosím. Ahoj, Kane. Máme trochu problém s pracovníkmi. A bola som zvedavá, či by si ich na konci dňa nepotrestal za zlú prácu.
Počkaj, čo? Motivácia! To je to, čo mojim dobrodružstvám chýbalo. Skvelý nápad, gangu. Určite urobím niečo naozaj hrozné, čo bude čakať na tvojich prehnitých zamestnancov. Prečo si to urobilo? Volá sa to Manická epizóda a teba ešte čakajú ďalšie 3 série. Každopádne, Jax, tvojou úlohou je nastaviť nápojovú stanicu, pripraviť novú kávu a naplňovať stroj na zmrzlinu. Tak šupky do práce! Toto je riadne švihnuté. Čo by ste si dali? Ach hej, to je Ormen. On je z predchádzajúceho dobrodružstva. Pre tebou. Jasné, číslo 57. Och, neznášam tohoto chlapa. Nikdy nehovor, že nenávidíš zákazníka, kým je ešte stále tu. Počkaj si na koniec menu. Prepáčte, áno, malý šašo, chcel by som si objednať hlúpy burger. Naposledy som to tu objednával a zabudli mi pridať hlúpu omáčku. Nezabudnite na ňu. Je to niečo, čo máme? Áno, objednávam si to stále. Som závislý. Dobre, jeden hlúpy burger. Už sa to robí. Takže ty naozaj robíš, čo ti povedia? Áno, nechcem, aby ma Kane potrestal. Keď neurobí nič zlomyselné, to nie je v jeho povahe. Naozaj to chceš zistiť? Jediné, čo Kane brzdí, je fakt, že nás má rád. Netlačila by som na to. Tak toto som od teba nečakal. Dobrý deň. Dobrý deň, slečna. Dám si klobásu so slaninou a kamaráti si rozdelia 6 nugetiek medzi sebou. Áno, dobre, a ty si robíš... Ahoj. Ste v pohode, slečna? Áno, v pohode. Zavolám vám objednávku, keď budete na vaše meno pripravené. To som úplne skomorila. Ach, počka, zabudol som si požiadať o hračku. Veď už nie si predsa dieťa. Áno, takže hračka pre dospelých. Hej, trošku spomal, kamarát. Hej, môžem vám pomôcť, slečna? Chcela som len pozdraviť. Ahoj. Ahoj. Poznáme sa? Ja... neviem. Čo? Ragata, kde je pomný? Čo? Flirtuje s umelým chlapikom. Radšej sa bude baviť s NPC ako s nami. No to teda nie. Ak to so mnou bude flirtovať. Pomný, potrebujeme ťa pri kase. Prestaň strašiť zákazníkov. Ale veď to je Gamigu. Nemôže práca chvíľu počkať, veď nie je to skutočné. A ďalej povieš, že moja autorita nie je skutočná. Každopádne, odlož to raňajkové menu, pretože je čas obeda. Dobre, decka, je obedný zhon. Pripravte si svoje šťastné tváre. Počíta sa to ako autobus? Máte vybrané? Nie, ďakujem, mám svoje guličky. Nuž, ale za vami je rád ľudí. 300 cheeseburgerov pre moje drahé deti. Chcete to so sebou, alebo... môžete chvíľočku počkať? Ďakujem.
Trojko, štvorko, hviezdo, nechajte to úplne stvorenie na pokoji. To ako všetci glonkovia majú mená? Samozrejme, že áno. Milujem a vážim si každého glojka, ktorého vychovám. Čo si myslíš, že som za otca? To je krásne. Hej, ja... A chcel som aj nejaké cheeseburgery, alebo potom možno aj Hanover. Ja len chcem vám zaželať príjemný deň. Ďakujeme, že ste u nás jedli. Prajem pekný deň, slečna. Jax, kúpeľňa vyzerá ako biosmetisko a potrebuje precízne čistenie. Neviem, nemali by sa o to postarať biosmetiari? Jax, nechceš byť zorným zamestnancom? Nie, o nič z toho mi nejde. No, to mi veru neznie ako správny postoj. Veď nemá byť. Prosím? Mám ťa radšej, keď si smutná. No možno práve ty potrebuješ viac Viac? výcvikov. Čo? Vítajte v hlúpej reštike. V tomto videu sa naučíme podrobnosti toho, čo z vás urobí dobrého člena posádky a cenné aktívum pre hlúpu reštauráciu. Kedy si to urobila? Teraz už viem, čo si myslíš. Nechcem kariéru v reštaurácii, chcem byť komiksový umelec a nakoniec vydám svoju vlastnú mangu. A je skvelé mať sny, ale musíte si uvedomiť, že sú naprosto nereálne a musíte to vzdať. Ale predtým, než sa do toho všetkého pustíme, ako prvé, usmievaš sa? Nie. Prečo nie? Počkaj, toto nikto neuvidí, že nie? Je čas na prehodnotenie našich zamestnancov. Chrenová omáčka. Hej, musíme začať tie hamburgery skladať. Dochádza mi tu miesto. Urobila som ich 5 alebo 6. V pohode, to je len 6,300. Ty si taká nevrlá. Prečo si vždy taký nervák? Hej, Gengl, môžeš pomôcť Ragate? Myslím, že je opitá, alebo niečo také. Užíva alkohol a nečaká do určenej prestávky, hneď som tam. Nie, počkaj, dokážem to. Len si musím zjať moju chrénovú omáčku. Chýba mi moja chrénka. Dovol mi, aby som ti s tým pomohla. Prečo si ty vôbec šéf? Mám pocit, že som zodpovednejšia ako ty. No ak teraz podáš zlý výkon, môže ti to neskôr uškodiť. A mi už nič neuškodí. Som dosť zranená. Balíky mi pristajú na hlave, čajové večierky, hodiny tanca. Čo je s ňou? Vieš, tým funguje oveľa lepšie, keď to všetci dávame 110% na miesto 5. Nie si ty nejaká nepríjemná pod tou svojou šťastnou maskou. Počkaj, nebolo to už veľa? Zúbl, pomôž Ragate s burgerami, teraz pôjdem sem. To si robíš srandu. Hej, Gengl, tie hodiny sú určite rozbité. Sú oni rozbité, alebo sme my tí rozbití? Skvelé. Ako dlho táto zmena naozaj trvá? 6 hodín, 8, 24 týždeň, rok? Pohybuje sa tu vôbec niekedy čas? Poďme niekedy domov? Splníme si niekedy naše sny? Och, počkaj. Áno, tie hodiny sú rozbité. No, to bolo viac informácií o rodení Glonkov, než som kedykoľvek potrebovala.
Môžeš sa uhnúť. Hej, Jax, ako? Nenávidím ťa, ale nechcem, aby si ty nenávidel mňa. Je to divné? Si opýta, alebo čo? Áno. Ako sa máme? Všetko je... Mám sa dobre. Kiež by som mohol povedať to isté. Jax, tu je riad, máš čas sa opierať, máš čas upratovať. Hehehe. Bože. Už idem na to. Neskôr pomný. Si v pohode? Moja komediálna maska je už zvyčajne rozbitá. Znovu idem robiť takýto rozhovor. Tá maska ti nerobí radosť? Nemáš sa s kým porozprávať? Napríklad v súvislosti s problémami. Som si istá, že Ragata by ti veľmi rada pomohla. Ragata. Mám ju rada, ale po čase je to akési ťažké povedať, aká je v skutočnosti. No, možno. Každopádne, nemôžeme tu stráviť celú noc rozprávaním sa o našich pocitoch. Máme čo robiť. Hehehe. Dobre, idem preč. Toto vôbec nebola zábava. Uvidíme sa neskôr. Vieš, kedy Ragata končí? Mám pocit, že možno potrebuje, aby ju niekto odviezol. Prečo sa ma pýtaš? Dnes večer zatváram. Nie, myslela som, že ju odveziem domov. Myslím, že o hodinu končí. Dobre, myslím, že dovtedy sa môžem zdržať. Hej, vieš, môžem to tu zavrieť, ak chceš. Čo? Ak chceš už odísť, môžeš. Nemusíš tu ostávať sama. Zatvoriť, zvládnem. Že by to bolo v poriadku? Myslím, že áno. Mala by si ísť domov a oddychnúť si.
Dobre, ideme sa pozrieť na tvoju Juko v práci. Celkovo dosť produktívna, uskutočnila veľa predajov s malým počtom sťažností zákazníkov. Nemohol som si však nevšimnúť, že si skrátila svoju vlastnú smenu, trochu sa pobláznila a behla rovno pod kamión. Ale keďže si dostala vysokú funkciu, mohla by si zhodiť vinu na jedného z tvojich zamestnancov a vyhnúť sa poníženiu skore. Čo myslíš? Nie, bola to moja zodpovednosť. Ja len... Asi som nezvládla ten tlak. No, to zníži tvoje celkové skóre na 2+. Čo povieš? Bez slov, nemôže ti to zobrať za zlé. Nie každý vedúci je taký zhovievavý ako ja. A to je k recenziám všetko. Prajem úžasný deň. Som taký dobrý. Ahoj, čo tu robíš tak sama? Všetko som pokazila. Maska nefungovala a teraz si myslím, že už so mnou nikto nechce hovoriť. Ja sa s tebou chcem rozprávať. Pozri, tá nová maska bola prepadák. No a čo? Som si istá, že nájdeme nakoniec niečo, čo bude fungovať. Nezaslúžim si priateľa ako si ty. No vidíš, a aj tak ma máš. Teraz poď k nám ostatným a vezmi aj svoje kresby. Vždy sa rada pozriem na to, čo kreslíš. Na slovenskom znení spolupracovali Milan Hronec ako Kane, Hanka Hroncová ako Pomny, Maťka Mažgutová ako Ragata, Katka Hroncová ako Zúbl, Nina Fofová ako Gengl a ďalší. Beta Mažgutová ako Bublinka a Panáčik, Milan Mažgut ako Gamigu, Juraj Hronec ako Bandita, Stanislav Fof ako Kráľ Bloink a Marek Fof ako Jax a Kinger. Pre slovenskú YouTube scénu nadabovala dabingová skupina Lazy Dubbing Studio v roku 2025.